Daná je kocka A až H. Zostrojte rez tejto kocky rovinou P, Q, R. Bod P leží v dolnej podstave. Bod Q leží na hrane EF. A bod R leží na hrane FG. Body QR ležia v hornej podstave, teda ako prvý môžeme zostrojiť rez tejto steny úsečku QR. Hornú podstavu vidíme, teda vidíme aj tento rez. V ďalšom kroku využijeme rovnobežnosť rezov protiľahlých stien kocky. Bodom P vedieme priamku, ktorá je rovnobežná s rezom QR. Označme ju priamka P. Táto priamka nám určuje rez dolnej podstavy. Hranu BC pretne v bode Z a hranu AB pretne v bode Y. Rez dolnej podstavy je úsečka YZ. Dolnú podstavu nevidíme, preto nevidíme ani jej rez. Vyznačíme ho čiarkovane. Rez pravej bočnej steny je úsečka RZ a rez prednej steny je úsečka QY. Rez kocky rovinou PQR je štvoruholník YZRQ.